Nuž, ďalší nôž u mňa doma a mám tých nožov požehnanie a prišlo mi ľúto, že mám doma toľko nožov a ani jeden som nenatočil. Tak som zrobil zmenu a pre zmenu dnes som objednal nôž Boker Plus Evade. Je to zatvárací nôž EDC, čiže Everyday Carry. Môžete ho používať na každodenné používanie, alebo je na to priamo určený. Nôžik prichádza vlastne v takomto elegantnom púzdre, v ktorom môžeme nájsť, nech vám tu ukážem, môžeme nájsť návod v tejto časti. Samotné toto vrecko sa zatvára tzv. Na velcro, čiže môžete si tu uložiť pri prevoze nejaké čistiace pomôcky na rozoberanie, čistenie noža, čo veľmi vrelo odporúčam. Ja to robím celkom pravidelne, čo je u tých EDC kvalitnejších nožov podľa mňa veľmi podstatná vec. Nož prichádza zabalený, čo je veľmi kvitujem, nakoľko je to jeden z drahších nožov. Samotný nôž vyzerá takto, je to celokou, čepeľ máme z ocele D2, čo je podľa mňa veľmi dobrá oceľ na každodenné používanie. Materiál rukovete je z nerezovej ocele. Dĺžka čepele noža je 9 cm, taktiež čepel je štýlom drop point, celková dĺžka noža je 21,1 cm. Nožik pôsobí veľmi mohutne a veľmi kvalitne. Mnohí ľudia by mohli povedať, že celokovové nože sú pre nich nejakým problémom kvôli zaťaži. Počul som aj v recenziách podobné názory, že keď je zima, tak im je chladno. Čo mne problém nerobí, lebo tento nôž používam už veľa rokov. Je to taktiež Boker Plus Lateralus, tiež D2 oceľ, troška nervózny. A má taktiež oceľovú ručku, s tým, že takýto štýl noža je pre mňa veľmi pohodlný na nosenie. Je to pevný nôž, je to masívny nôž. Rukovec sa nejakým spôsobom nepoškrabe, nezničí, to prevedenie je fakt mohutné a veľmi odolné. A tento nôž, ktorý máme tu na stole, čiže Boker Plus Evade, som kúpil ako darček a ja hodnotím na noži pár vecí, ktoré sú pre mňa podstatné. V prvom rade mám rád, už ako som spomenul, mohutné nože. Ďalšia vec je otváranie, čo je pre mňa problém otvoriť tento nôž, nakoľko nie je to front flipper, ako som zvyknutý, ale otváranie je pomocou takéhoto bočného výbežku. Pre mňa to je pre mňa to je veľmi nepohodlné, nakoľko nie som zvyknutý na takéto otváranie a nemám rád otváranie palcom. Preto nie som veľmi fanúšik Spyderco nožov, čiže asi keď som do toho použil, že obe tieto, ukazovák a palec, tak to ide celkom jednoducho. Možno je to aj na to takto určené, neviem, nepozeral som veľa recenzií, no sa mi zapáčil, ale pre mňa akože takéto dôležité aspekty EDC noža je čepeľ, aby mala dobrý tvar na rezanie čohokoľvek. Ďalej, čo hodnotím, je vlastne klip, aby vo vrecku nôž dobre zapadol, aby ten materiál, o ktorý sa oprie ten klip, aby to tam bolo pevné, aby to nebehalo. Tiež je pre mňa podstatné, aby sa nôž dalo otvoriť jednou rukou, ale aj zatvoriť, čo tieto frame locky, mám ho prvýkrát v živote v ruke, čiže je to pre mňa, neviem,
neviem, som trocha skeptický, čo sa týka toho otvárania, lebo som zvyknutý na to, že nôž akože dokážem otvoriť veľmi jednoducho. Čiže je to o nocviku podľa mňa, nič ťažké, nič zložité, každý by sa to mal naučiť. A ďalšia vec, ktorú mám veľmi rád na týchto nožoch, je jednoduchosť. V podstate sa skladajú zo 4 častí. Čepeľ, jedna strana ručky, druhá strana ručky, klip, teda nespomínal som ešte ložiska, ktoré sú zakomponované tu. Ale tá tuhosť nožíka je zaujímavá v tom, že toto sa vám určite neotvorí vo vrecku. Je to fakt pevné, keď som to mal porovnať už s mojim rozchodeným nožom, ktorý ešte nie je vycentrovaný. To budem musieť zasa na tom popracovať. Tak je to dosť pevné. A ďalšia vec, ktorú mám veľmi v obľúbe, sú diery na šnúrky. Ja si tam robím na každý nôž, ktorý mám takýto úzol, ktorý používam veľmi rád práve pri vyťahovaní z vrecka, že si to takto prstami potiahnem a je to pre mňa jednoduchšie vyťahnuť vlastne ten nôž z vrecka. Takže toľko, skúsime ešte raz, mne to nedá. OK, ukazovákom to ide trocha lepšie. Ešte raz. Tu budem musieť strihať to video. Dobre. Je to pre mňa veľmi náročné, ale nie som zvyknutý na takýto štýl otvárania. Budem dnes trénovať, verím, že sa to poddá. Takže ešte čo by som možno povedal, také nezvyčajné, že tá rúčka je dosť úzká, čiže ľudia s veľkými rukami môžu mať možno problém pri držaní noža, nakoľko ja mám také akože stredné ruky a už mi to príde dosť také na hrane, čiže ľudia s malými rukami alebo strednými v pohode, s väčšími neviem. Nož veľmi pôsobí kvalitne, robustne, prevedenie industriálne, je veľmi jednoduché, elegantné, hodí sa fakt k všetkému. Čiže toľko k Bokeru Pulse Evade Evade, neviem ako sa to číta. Tešilo ma.